Koalícia by mala o 10 dní hlasovať o národných parkoch. Splní sľub, ku ktorému sa zaviazala v programovom vyhlásení vlády. Parlamentná väčšina a vláda sa zmieta v konfliktoch. Často na úkor riešenia pandémie alebo na úkor presadenia potrebných reforiem. Sklamaní sú najmä voliči, ktorí dali hlas koaličným stranám. Čo si o tom myslí Tribún novembrových udalostí 89? Dlhoročný ekologický aktivista, spoluautor publikácie Bratislava na hlas a dnes minister životného prostredia Ján Budaj. Vítajte, ide o pravdu. Ďakujem za pozvanie. Pán minister, začneme vašou najdôležitejšou agendou v týchto mesiacoch, a síce je to reforma národných parkov. Možno sa veľmi skloňuje taký negatívny dosah tejto zmeny, ale treba povedať to, že vlastne my máme 9 národných parkov, ale ani jeden z nich vlastne nespĺňa medzinárodné kritériá národného parku. Vy chcete vytvoriť podmienky preto, aby sme mohli mať takéto začlenenie do medzinárodného hodnotenia. Kde je vlastne problém? Vysvetlíme to. Ešte si dovolím to doplniť. Nie je tak celkom problém v tom, že či my spĺňame nejaké medzinárodné kritériá. Verte mi, že ľudia, či sú to Slováci alebo zahraniční, sa radi prídu pozrieť na krásnu prírodu, keď je hodnotná, bez ohľadu na to, či tie kritériá spĺňa. Ale je to také prekvapujúce, nie? Je to prekvapujúce. Veľa ľudí ani nevie, že TANAP, ktorý bol vyhlásený už pred 73 rokmi za národný park, samozrejme mal hneď spravovať aj lesy, ktoré tam boli, no ale boli 50. roky. Lesy mali slúžiť pre všetkým príprave vlastne hospodárskeho rozvoja. A vtedy aj armáde, bola studená vojna, na všetko sa pozeralo ako na strategickú surovinu. Čiže TANAP sme síce vyhlásili, to bolo vlastne ešte dielo ľudí, nadšencov z Prvej republiky a z toho obdobia vojnového, ale lesy do správy nedostali a tak sme zostali postupom rokov v Európe jediní, ktorí síce národné parky vyhlasovali, postupne sme ich vyhlasili 9, ale ani jeden nespravuje lesy, ktoré sú na jeho území. To znamená, spravujú tak na najvyššiu kanceláriu, ktorú tam majú. Výsledok je, že samozrejme existujú zákony o ochrane prírody, už dnes pomerne vyspelé, ktorými tá štátna ochrana prírody reguluje ťažbu dreva, reguluje mnohé veci na území národných parkov, ale ich pôsobenie je vyslovene regulačné, čiže reštrikčné. Ľudia sa aj naučili tak vnímať ochranu prírody, hento zakážu, toto zakážu. V skutočnosti ale národné parky, ako ich pozná celý svet, okrem Slovenska, tak to sú veľmi úspešné spravidla a aj ekonomicky výhodné projekty na pozdvihnutie života, kvality života. Ak národné parky spravujú sami svoje územia, tak samozrejme podnecujú aj primeraný podnikateľské aktivity. Podporujú aj primeraný cestovný ruch, ohľaduplný síce k tým chráneným prírodným hodnotám, ale samozrejme prinášajúci prostriedky. Slovensko má práve tie regióny, na ktorých sú národné parky, spravidla až na jednu výnimku, ako najzaostalejšie regióny Slovenska. Vlastne toto sa ani nemala volať reforma národných parkov, lebo samotná príroda v tých národných parkoch, tá tam stojí a až taký problém nemá. Okrem toho sa nadmerne ťaží, ale hlavný problém má socioekonomická situácia týchto regiónov. My sme tým regiónom aj po novembri sľubovali, že budú dobiehať Bratislavu. Stal sa opak a do veľkej miery za to môže aj odliv schopných ľudí. Oni tam nemajú príležitosti. V tom dnešnom regióne, ktorom je taký priemerný národný park, môžete byť drevorúbačom, môžete ešte pracovať na úrovni, ja neviem, škola, zdravotníctvo v nejakom mestečku a tým ste nejaké lukratívnejšie miesta vlastne vyčerpali. Premena národných parkov na skutočné národné parky predovšetkým pozdvihne socioekonomickú situáciu. Preto sme to aj dali do plánu obnovy.
No a tu sme aj pri tom probléme, preto nám to opozícia sa snaží zničiť. Lebo samozrejme verejnosť, ak by tá reforma prebehla, tak by ju ocenila. Momentálne opozícia verbuje proti tomu, straší tých Vidiečanov, straší tých regionálnych obyvateľov, že im niečo ideme zobrať. A je to ku podivu, ale viete, sme v krajine, ktorej sa naozaj dá strašiť aj proti liekom. Takže čo už na to povedať, naozaj časť ľudí uverila, že sa ide zobrať majetky, že sa ide zakazovať. Naopak, obdobie, kedy národné parky boli len o reštrikciách, má skončiť. Majú sa tam naliať peniaze. Dnes je reálna situácia taká, že okrem plánu obnovy a peňazí z programov životného prostredia, ktoré idú z eurofondov, nie žiadnych peňazí, ktoré by do národných parkov mohli prísť. Žiadny. Čiže my sme šanca aj pre tých drevorúbačov doslova, lebo my im robotu ponecháme a budú pracovať v kvalitnejších podmienkach a bude ich treba ešte viac čo do počtu, lebo nechceme používať toľko ťažkých mechanizmov, čiže bude tam viac ľahkých mechanizmov. Dúfajme, že aj furmanov. Povedzme to na nejakom príklade. Ja by som vybrala, ak dovolíte, Muránsku planinu. Muránsku planinu, kde napríklad 80% z tohto územia patrí štátu, ale v podstate ťaží sa tam drevo a bezzásahová zóna je len 13%. Ak by ste vy tieto lesy mali pod ministerstvom životného prostredia, ste schopní urobiť 50% bezzásahového územia a vytvoriť, vlastne zmeniť tú krajinu. Tá ťažba by síce klesla, ale ľudia, ako vy hovoríte, by sa zamestnali v oveľa zaujímavejších povolaniach. Napríklad veľmi sa málo hovorí o tzv. Zážitkovom, mekom cestovnom ruchu. To je pre nás, pre laikov, možno nové slovo, ale v Európe funguje. V Čechách funguje napríklad Národnom parku Šumava, kde ročný prírastok je 45 miliónov do štátneho rozpočtu práve z tohto zážitkového cestovného ruchu. Toto myslíte, že by rozvinulo napríklad ten región okolo Muránskej planiny? Tak vidíte, slovenské krásy, ktoré nepochybne môžu konkurovať českým, veď preto aj Češi vždy obľubovali slovenské hory, či sú to Tatry alebo Vihorlad, im zarábajú len jeden národný park 45 miliónov. U nás je samozrejme prínos nula. Naopak, ešte musíme investovať samozrejme do mnohých prác, ktoré v tých národných parkoch sme povinní robiť. Čiže my máme hlboko stratové pomery. Iné všetky európske národy na svojich prírodných krásach získavajú. A napokon, aj keby sme sa na to nepozerali prizmou peňazí, iba taká príroda sa v budúcnosti ochráni, myslím teraz na budúce generácie, ktorú tí ľudia budú poznať, ktorú si obľúbia. Ten priemerný americký otec zoberie v istom veku svojho syna, dajú si klobúky a idú do Yellowstone a trošku sa hrajú možno na kaubojov a tam je povolené aj stanovať, aj páliť ohne za istých podmienok. Občas stretnú nejakého rangera, ktorý dohliada na to, aby tam zase nikto sa nezranil, aby tam neprišlo k nejakého. Ale inak je to zážitkový priestor. Toto chcete na Slovensku? A samozrejme mnohí, dovoľte, aby som to dokončil, je pomerne časté, že zámožní ľudia odkazujú Národnému parku Yellowstone, keď nemá žiadnych dedičov, celý majetok, lebo si spomína na jediné krásne chvíle, ktoré tam zažil. Čiže taká príroda, ktorá je uzavretá od ľudí, ktorá nebude spojená s zážitkami tej generácie. To je iný prípad. Taký na Slovensku nie je dôvod vytvárať. My sme vždy v tej krajine žili. To je slovenský príbeh. Či to je pastierstvo, či to je roľníctvo, či to sú remeslá. My tie národné parky obývame aj dnes. Každý z nich má iný ráz. To je naozaj priehrštie národného pokladu, ktorý ale nie je vyleštený. Tí ľudia naozaj trpia tým, že decká im odchádzajú. Teda väčšinou do Bratislavy a často z Bratislavy. Do zahraničia. Ešte ďalej, preto je tak, čo má robiť na tej Muránskej planine. Kedysi boli
spokojný s tým, že stane sa pastierom tých špecifických koní. Oni tam mali kedysi húcule alebo podobné ťažné kone. Aj dnes majú jeden takýto druh. Že bude tým pastierom, alebo bude snáď tým drevorúbačom. Dnes ich deti nie sú s týmto spokojné. Keď som sa aj domácich starostov pýtal, kde sú vaše decká, keď dnes celý čas, čo som tu, som nikoho nevidel pod 50 rokov. Vy ste tu všetci penzisti, tak zanariekali, áno, deti sú preč. A nemajú dôvod sa vrátiť. My chceme nájsť spôsob aj s ministrom pôdohospodárstva, ako podporovať farmárstvo, prirodzené, prírode blízke hospodárenie a samozrejme chovateľstvo, ktoré na tej Muránskej planine je absolútne autentické. A čo si z tých ľudí predsa len vrátiť? Zároveň aj celej krajine dopriať aj tie príjmy. No také Rakúsko má zo svojich prírodných krás obrovské príjmy. Tie príjmy predsa berú a získavajú ich predovšetkým tí domáci ľudia, čo tam žijú. Čiže chceme z plánu obnovy aj zvýšiť kvalitu života, lebo turistika ani pekné zážitky sa nedajú zažiť v nejakej krajine, kde sa bojíte, či vôbec máte zdravotnú starostlivosť. Čiže tam treba zvýšiť kvalitu nemocníc, kvalitu škôl, celé samozrejme kanalizácie, technické zázemie, tak povediac. Konkrétne Muránska planina, to je viac menej kruhový objekt, ktorý akoby sa príroda pohrala a vydvihla ho ako stolnú horu a okolo seba má 9 sídel, 9 myslím obcí a jedno mestečko, ktoré obopínajú, tam sú cesty a ktoroukoľvek vyjdete na Muránsku planinu v priebehu jedného svetlého dňa, takého priemerného zasvitu, prídete na druhú stranu. Môžete ísť tak, môžete ísť ktorýmkoľvek smerom. Je to raj prírodnej turistiky, doslova. Dnes tam takmer nič nenájdete. Nenájdete tam veľmi tie ovečky, je tam jedna farma. Tie konie na jednom mieste našťastie ešte prežívajú, ale je to viac menej pustina. No ako práve to? Na Muránskej planine sme dokonca aj so štátnymi lesmi, aj bez toho, že by bol prevedená tá správa, v podstate našli porozumenie, už je nazónovaná. Je pravda, že niektoré časti sa stanú bezzásahovými. Koľko percent asi dnes proti tým 13? No hneď bude v bezzásahu asi 40% a do 10 rokov 50% bude bezzásah. Je fakt, že tam sú stromy na niektorých miestach nasadené ako kukurica. Čiže oni tak či tak vysychajú. Oni sú zelené len na vrcholkoch, sú príliš husto nasadené. Jednoducho naozaj išlo len a len rýchle drevo. A ešte sa zámerne sadí blízko, aby tie stromy sa ťahali za svetlom. Oni vtedy rýchlejšie rastú. Ale naozaj s prirodzeným lesom to veľa nemá čo dočinenia. Čiže uznávame, že štátne lesy odtiaľ určité drevo vyťažia. Potom sa tie vyťažené lokality nechajú už prirodzene na svoj samovývoj. Takže to je Muránska. A takto by sme mohli ísť ďalšie a ďalšie. Slovenský raj je úspešne zazónovaný. Takisto aj v týchto nepriaznivých, nazvime to, podmienkach pre ochranu prírody. Už v takých Vysokých Tatrách je to ťažké. Tam si každý predstavuje, že každý meter má priniesť biznis, že každý meter má byť jak baňa zlatokopa. No a to samozrejme tá príroda neuniesie. Tatry sú veľmi špecifický problém. Podobne Nízke Tatry. To sú dva úplne zase odlišné príbehy, než je Muránska planina. No a Poloniny úplne na východe, kde máte nádherné karpatské jedlovo-bukové pralesy, ktoré sú súčasťou dedičstva OSN. To je ešte tretí príbeh. Takže, no, nakoniec, samozrejme, tých príbehov je 9. Všade je iný ráz, iný vzťah, iná infraštruktúry, iná história a každý ten národný park bude riešený úplne špecificky. Vy to máte v programu vyhlásení vlády. Celá koalícia sa k tomu zaviazala, že to urobí.
že presunie tie lesy pod vaše ministerstvo, ale Boris Kollár je proti. Prečo to on takto nevníma? Vysvetlili ste mu to? V úvode aj podpísal ten poslanecký návrh. On sám podpísal ten návrh, odvolal ten podpis a ostatné vysvetľovanie nechám na ňom. Ja nechcem interpretovať tento jeho obrat. Stále mám nádej, že Boris Kollár zostane v tej koalícii. Je podporí to? Hovorili ste s ním, máte ešte 10 dní? Alebo áno, áno, budem s ním určite hovoriť a takisto aj s inými, ktorí by o tom mali ešte pochybnosti. Je to možno, práve to bolo na celej komunikácii zavádzajúce, že mnohí to vnímali ako projekt ochrany prírody. Ale na prírodu my máme aj v tých súčasných pravidlách dostatok ochrany, aby sme tam určili, čo je chránené územie. Dokonca aj ten bezzásah môžeme určiť ex cathedra. Nechceme to robiť, chceme, aby sa systémov vyriešilo, aby na tom území neriadilo naraz sa tri ministerstva a navyše z nich jedno ministerstvo, ktoré vlastní väčšinu lesov, by malo hospodárske ciele. To potom nejde chrániť prírodu, keď na prvom mieste sú hospodárske ciele. Pritom treba povedať, že už v súčasnom platnom zákone o životnom prostredí a o ochrane prírody, ktorý sme zdedili po bývalej vláde, je jednoznačne definované, že tam má byť nadovšetko ochrana prírody, ba dokonca je aj definované, že má byť 50% bez zásahu. To sú zatiaľ iba písmenka. Ten zákon bývalí vládnúci prijali, ale nevedeli ho preniesť do reality. Však nakoniec aj minister Sojmoš sa pokúšal previesť správu lesov. A takisto sa mu to nepodarilo. Lebo pochopil, že proste lesníci a polovníci, dokedy sú tam pánmi, oni si to územie proste nepustia. Oni majú svoje ciele. Ako je možné, že dostali takúto pozíciu za celé tie roky? Celých 30 rokov sa tu vytvoril taký negatívny ostrov, podľa mňa nešťastný, ktorý samozrejme nepredstavujú všetci. Ale je to silná lobby. Áno. Ale samozrejme, a to chcem aj u vás počiarknúť, to vôbec nepredstavujú bežní lesníci. Tam sú drevobaróni a kšeftári. Však poslední riaditelia štátnych lesov, všetci sú vyšetrovaní. Rozumiete? No ale táto lobby zrejme má vplyv a dosah na Borisa Kollára a je veľmi ovplyvnený týmito názormi. No a takisto, pokiaľ ide o polovníkov, častokrát sa stavia ochrana prírody, že my máme konflikt s polovníkmi. No vôbec tomu tak nie je. Tí bežní polovníci sú práve že vyšachovaní tou polovníckou elitou, tými papalášmi. Tí často už nemajú ani vstup do tých revírov. Kedy si to možno zakladali, tie polovnícke revíry, partie kamarátov, ale medzi tým sa stáva, že niekedy tým vlastníkom sú naozaj iba dvaja, traja bohatí ľudia a tí si nehajú za každý výstrel zaplatiť. To je veľmi lacné. Zvieratá, ktoré sú vlastne štátne, oni predávajú, pokiaľ majú ten revír. Je v tom polovníctve neporiadok, čoho ilustráciou je, že v Bratislave teraz mi poslali fotky, ako v Dúbravke sa prechádza 50 svíň. Idú ale pekne cez prechod. Ten nový, ktorý tam ide električka zrekonštruovaná, tak to je veľmi pekná fotka. No nielen v Bratislave, celé Slovensko nevie zvládať pandémiu vlastne afrického moru ošípaných, ktoré šíria diviaky. A už sme pred pár mesiacmi schválili aj predaj nočného videnia na pušky, čo u nás bolo zakázané. Už sme schválili aj, že sa platí za každého diviaka, je 40 eur. Odmena. Nepomáha to, jednoducho to polovníctvo sa stalo už iba zábavkou, trofejným polovníctvom. Ako sa to dá zmeniť? Minister poľnohospodárstva má isté plány a nechcem ja za ňo hovoriť. Treba povedať v dobrom aj o pánovi Mičovskom, že on mal veľké zámery zlepšiť fungovanie polovníctva, lebo on si uvedomoval, aká katastrofa sa rúti z juhu, kde sa z mesiaca na mesiac rozširoval ten africký mor ošípaných. Dokonca v istú chvíľu povedal, že on, ak to polovníctvo nezabere, bude žiadať, nech sa do toho pustí armáda. No, prišla pandémia v zápätí, armáda sa angažovala naozaj naplno v testoch a potom v očkovaní.
Čiže k tomuto zatiaľ nedošlo, ale je aj pravda, že pandémia ďalej pokračuje. Africký mor ošípaných je už dnes na strednom Slovensku. Ohrozuje celú živočíšnu výrobu v tomto smere. A je to ukážka našej bezradnosti. Máme 10 tisíc evidovaných polovníkov, ale vlastne túto pandémiu nevieme zastaviť. Popri tom je aj veľmi premnožená raticová zver, čo nemá ani v minulosti období, lebo vlastne mladé stromčeky nestihnú vôbec vyrásť. Všetko premnožené srny a raticová zver likvidujú. A tu sú navinetí polovníci? No, pozrite, tu na tomto území, samozrejme, pred našim príchodom bola vždy prirodzená rovnováha, boli tu vlci. Keď tých vlkov vystrelali polovníci, lebo to bola veľká móda, nakoniec to skončilo pri niekoľkých stovkách. A ako viete, minulý rok sa nám podarilo už zastaviť tieto odstrely. Slovensko má možno okolo 500 vlkov na východných lokalitách a juhovýchodných, tak je šanca, že aspoň tí vlci začnú redukovať túto aj raticovú, aj diviakov. Inak zatiaľ ani tie odmeny, pokiaľ viem, dokonca mrazničky sa rozdávali polovníkom. Zatiaľ to nezaberá tie vzťahy v tej komunite. Asi treba podrobiť hĺbšie analýze a mám pevnú vieru, že pán minister pôdohospodárstva to zvládne. Poďme od tých divých svíň a vlkov naspäť ku koalícii. Čo sa stane, ak teda od tých 10 dní, zdá sa, by vám tá reforma neprešla? Vy ste sa vyjadrili, že ak nie, dáte to ako vládny návrh, ale sa pýtam v súvislosti s plánom obnovy, či nie sú ohrozené peniaze, ak to bude trvať dlhšie a budú to celé mesiace? Sú ohrozené peniaze a tieto prieky, toto zastavovanie reforiem, to je samozrejme plán opozície, veď oni nechcú... Ale robí to u vás Boris Kollár. Oni nechcú dopriať úspech tejto vládnej koalícii. Nechcú, aby sa plnil náš vládny program. A viete, ten plán si viem veľmi ľahko predstaviť. Takisto kedysi ten istý politik Robert Fico brzdil, aby sa prijal euroval. Potom, keď sa bez hlasov opozície nevedel prijať, spomínate si, pani Radičová dala v šanc svoju funkciu. A aký bol výsledok? Na druhý deň, keď zlomil vládu, Robert Fico za to hlasoval. Aj dnes sa vlastne chystá to isté. On bude pokojne hlasovať za všetky tieto reformy. Prioritný cieľ je zlomiť vládu Eduarda Hegera, zachrániť si kožu, lebo Kotleba čaká na súd najvyššieho súdu. Robert Fico sa očividne obáva toho, že by mohol niesť za niečo zodpovednosť. Ďalší jeho politici sú menovaní v blízkosti kriminálnej činnosti. Čiže máme tu dočinenia so zúrivou sebaobranou, kedy ešte aj to očkovanie ľudí si zobrali ako rukojemníkov. Nahovorili svojich voličov, ktorí im uverili, aby sa nedali očkovať. A dnes sme v najlepšom prípade druhý od konca v Európskej únii a čaká nás zrejme veľmi bolestná jeseň, lebo tí ľudia na to doplatia, že uverili antivaxerom a že uverili Robertovi Ficovi. Na jednej strane, áno, Robert Fico, a ako vy hovoríte, zúriva opozícia, ale na druhej strane, na papieri, koalícia, ktorá má ústavnú väčšinu ešte stále. A v podstate každá reforma je na veľmi vratkých nohách. Dotknem sa minulého týždňa, keď prešla v prvom čítaní reforma zdravotníctva, ale pomohli jej hlasy tzv. Nezaradených poslancov, ale bez Borisa Kollára. Či by ste vy neskúsili možno takúto cestu pre svoju reformu národných parkov? Ešte raz, najsprávnejšia cesta je, aby sa Boris Kollár držal programového vyhlásenia vlády. Ja mu to pripomínam aj takto verejne. Tým, že robí opozíciu vo vládnej koalícii, nezíska sympatie verejnosti, lebo pre našich demokratických voličov je to podrážanie nôh vláde. Pre tých druhých, tí majú onakvejších hrdinov, tí budú voliť iných lídrov a Boris Kollár touto službou nerobí dobre ani sebe,
ani koalícii a nerobí dobre ani Slovensku. Tvrdiť, že pár papalášských lesníkov, ktorí sú spojení s drevobiznisom a pár elitných polovníkov, že je národ, ktorý je teraz proti reforme, je nezmysel. Ten vidiek v národných parkoch potrebuje peniaze. Potrebuje injekcie, ktoré Európska únia zabezpečila, ale ktoré, ak neprejde reforma, nebudú. Nebudú, definitívne. Štátne lesy, ktoré idú od 10-5, ktoré sú aj prestarnuté a minister už ohlásil prepúšťanie. Štátne lesy nemôžu čerpať eurofondy nikdy, pretože to by bola nedovolená štátna pomoc. Čiže druhý zdroj, čo by mohli prísť mimo rozpočtové prostriedky, sú eurofondy a tie znovu môžu prísť iba cez štátnu ochranu prírody. Nie do štátnych lesov, ktoré tvoria lesy, zisk. Ktoré to tvoria zisk, to je biznisová akciová spoločnosť. To je zakázané v Európe takáto dotácia. Čiže ak chceme pomôcť regiónom, tak pomáhajme. A tí, ktorí bránia tejto reforme, tak naozaj hádžu tie regióny cez palubu. Ste zaskočení, čo stvára Boris Kollár, keď mám použiť, pardon, taký pejoratívny výraz? O reformy treba stvára? Bojovať. Ale ja vy bojujete vo vlastnom košiari. Verte mi, že koalície ani tie bývalé, ktoré ukazovali navonok uhladenú tvár, nie sú bez boja. V každej koalícii sa odohráva boj. Vzťahov, záujmov, mocenský boj, ktorý je často ostrejší než s opozíciou. V tomto prípade ale máme špecifickú situáciu a ja som presvedčený, Boris Kollár sa pridá k demokratom, pretože inak zostane medzi dvomi svetmi. My sme teraz, prechádzame naozaj po akejsi lavičke, je žiaľ dosť vratka, ale nemáme na výber. Tam je ten svet našich ľudí, svet korupcie, ktorá je preukázaná. To nie sú nejaké tvrdenia opozície. To sú už hotové rozsudky. Tam sú ľudia, ktorých obeťou bol aj Janko Kuciak a jeho snúbenica. A tu je svet budúcnosti, kedy bude obnovený právny štát, kedy Slovensko siahne po tých príležitostiach, ktoré má. To sú aj tieto národné parky. Sme jediní v Európe, ktorý necháva tých ľudí tam biedných, hoci všetci ostatní v Európe dopriali práve v týchto regiónoch prosperitu. My ich tam nechávame biedni, hoci okolo nich sú nádherné prírodné krásy, ktoré by mali dávať širokú škálu zamestnaní od vedeckých, sprievodcovských, kultúrnych. To nie je nič, čo by už vo svete nebolo známe. Stačí potom siahnuť. To isté je teda ďalšie projekty, reformné projekty, ktoré idú s plánom obnovy. My ideme zreformovať skoro pol miliardy rodinné domy. Dať slovenskému vidieku novú šancu aj v úplne súkromnom majetku. To sú možnosti, aké doteraz nikdy neboli. A tí, ktorí ich maria, tak idú predovšetkým proti záujmom ľudí, ktorí tam žijú. Lebo iné peniaze im nedonesú. Ani tí fašisti, ktorí ich hecujú proti Bratislave, proti Západu. Na konci dňa je každodenný život. My tomu životu ideme pomôcť. To nie sú reči, tento raz sú to konkrétne projekty, kryté financiami. Nebolo by lepšie preto vládnuť bez Borisa Kollára, respektíve možno iným spôsobom komunikovať možno s tými nezaradenými poslancami, ktorí sa zdajú, že tieto veci nemajú problém podporiť? Ja komunikujem samozrejme aj s nezaradenými poslancami, ktorí vyjadrujú podporu. Tí, ktorí sú demokrati, vyjadrujú podporu tejto reforme. To je pán Kollár a ďalší. No, na konci dňa samozrejme jediná hranica sa nedá prekročiť. Tí, ktorí aj za cenu, že zomrú ľudia, hecujú opozičnú politiku v prípade očkovania, tí to isté robia aj pri národných parkoch. Aj za cenu, že zostane bieda, že zostanú nevyriešené kanalizácie, školy, zdravotníctvo, tak idú proti tomuto programu, ktorý mimochodom teda sa pokúšali aj oni sami kedysi odhlasovať tieto národné parky.
Takisto, keby oni dnes viedli štát, tak by dobre vedeli, že bez očkovania Slovensko bude mať tieto vlny covidové ešte niekoľko pred sebou. Toto nie je posledná. A predsa odhovárajú ľudí od očkovania, sami arogantne strhávajú masky a viete, sa tu už vlastne vytvára rozvrat, lebo keď vy prídete do obchodu a niekto začne vyhadzovať z pultov jedlo alebo zablokuje pokladnice, to už nemá naozaj žiaden praktický ani politický zmysel. To je rozvrat, kedy už musí zasahovať polícia. Takto ďaleko v tej polarizácii prišla opozícia, ktorá niektorí jej lídri sú vystrašení z toho, že by mali niesť osobnú zodpovednosť. Vaši kritici zase hovoria, že nedokážete vládnuť, že máte síce moc, ale neviete spravovať štát. Že vám to uteká popod ruky a popod prsty. Čo by ste na to povedali? Tak takí rutinéri, ako tu vládli 12 rokov, tak samozrejme tí pred tými ľuďmi ukryli každý svoj konflikt, vládli absolútne manipulačne. Myslím, že nikto takúto falzifikované vládnutie ani nechcel napodobniť. Nie je na tom nič zlé, keď sa prezradí, že medzi tou stranou a tamtou stranou prebieha polemika. Občania veľmi dobre teraz vidia politikom na prsty. Ja keby som bol radový občan, radšej by som zniesol to, že ma politika otravuje týmito polemikami, ale viem, čo sa deje, než mať falošný obraz idylického bratstva, za ktorým ale prebiehajú kruté kšefty a okrádanie verejného majetku. Často to nie sú polemiky. Ľudia sú otravení, možno aj tí vaši voliči, z toho, že už sme boli svedkami mnohých takých osobných konfliktov. To áno. Ktoré ako keby brali ten vzácny čas pre tie veci, o ktorých tu rozprávame. Už som povedala, vieme, že ste tvárou novembra 89. Keď sa tak na to pozriete, nie je vám ľúto, že istým spôsobom aj vy máte v rukách nejakú šancu, ktorú ste dostali a takýmito, možno aj tými osobnými konfliktami sa tá šanca tak drobí? Pozrite, ja som dal do vládneho vyhlásenia doteraz najrozsiahlejší zelený program v dejinách Slovenska. Mal 6 strán. Z neho je 62 bodov splnených. To nie je len ten chránený vlk. Teraz je v parlamente zákon, ktorým budú vodárenské spoločnosti platiť občanom prípojku do domu, čo celé roky si mali platiť oni, každú poruchu. To isté sme urobili s kanalizáciami. 62 splnených zákonov, ktoré sú všetky v prospech verejného záujmu a prospech občanov Slovenskej republiky. Ja si nemyslím, že to je málo. Na druhej strane tiež bych si prial, aby tá koalícia si uvedomila svoju historickú zodpovednosť. Sú to vlastne ľudia, túto koalíciu založili ľudia, ktorých sme v novembri z tých tribún považovali za víťazov. Hovorili sme, vy, terajší študenti alebo absolventi, pred vami je celý svet. Môžete zakladať firmy, môžete cestovať, môžete budovať svoj život. A svojím spôsobom to aj všetci štyria robili. Aj pán Kiska, aj pán a tak ďalej. Všetci štyria, aj pán Matovič, aj pán Sulík sú úspešnými ľuďmi, ktorí si predsavzali vstúpiť do politiky. Je to nová generačná skupina, štyriciatnici, ktorí doteraz nikdy neboli vo vláde, ani jeden. To je naozaj veľká zmena, aj keby nebol COVID, aj keby nebola taká agresívna opozícia, aká je. Už len samotná výmena generácií je v každej krajine veľmi citlivý proces. Ja som presvedčený, že táto generácia si proste svoju rolu musí splniť. Potom chodničku po tej lavičke, ako som to sa pokúsil zobraziť, nie je inej možnosti. Buď ju prejdeme, akokoľvek je vratká. Alebo čo, vrátime sa? Dá sa vôbec po tom všetkom, čo už bolo vyslovené, vrátiť?
Je možné akceptovať nejakú reštitúciu pomerov, kde na prokuratúre rozkazoval Kočner a tak ponižoval generálneho prokurátora, že ani Kočiš tak nehovoril s obsom, ako on hovoril s generálnym prokurátorom. Je možné sa k tomu? Podľa mňa to už nie je možné. Tá cesta už bola začatá, tá lavička sa musí prejsť a my sa dostávame každým dňom do krajiny, ktorá už s tamtou nebude mať nič spoločné. Ľudia budú mať väčšie nároky na politikov. Novinári naozaj dokážu zistiť každú okolnosť a to už dneska aj vďaka technológiám, aj vďaka legitimite, ktorú novinárska branža získala v posledných rokoch. Áno, aj kvôli obeti, ktorá sa práve tu na Slovensku odohrala. To nie je taká častá ani v európskych, ani svetových pomeroch taká bežná vec, že novinár aj so snúbenicou boli zavraždení kvôli plneniu jeho poslania. Toto všetko nás dostalo pred nové príležitosti a tie príležitosti ľudia využijú. Treba, aby títo noví politici pochopili ťarchu svojej zodpovednosti. Niekedy, viete, to človek pochopí naozaj, až keď prehrá. Keď rie držkou zem a pozerá sa, že pred chvíľou som mal možnosť byť premiérom alebo byť ministrom a zrazu je z toho nič. Ja ale verím, že majú dosť rozumu, aby nepotrebovali najprv prehrať a všetko pokaziť a potom začínať odznovu. Tá príležitosť je tu. A áno, ten apel smeruje dnes najmä na stranu Smer-rodina, ktorá proste akoby chcela ťažiť nejaké politické body, ale jej hlavná rola teraz nie je ťažiť body pre svoj egoistický stranický cieľ. Ich hlavná rola je naplniť ten program, ktorý sme spoločne dali do vládneho programu. Čo ak sa stane pri tom hlasovaní, o ktorom stále rozprávame od začiatku, že opäť Boris Kollár bude proti, bude to už druhý bod reformného plánu tejto koalície. Čo si myslíte, čo by sa malo stať? Ja viem, čo ja urobím. To znamená, predložím tento zákon znovu, pretože tým ľuďom sa musí pomôcť. Opakujem, príroda sa zariadi. Ja sa pýtam na koalíciu. Niektoré národné parky sa doslova vyľudne, alebo im odídu všetci práceschopní ľudia. No a koalícia, pozrite, toto práve preto všetko, čo som vám tu veľmi otvorene opísal, je to koalícia začiatočníkov, ktorí, opakujem, buď si z tých svojich čiastkových skúseností zoberú záver, alebo nezoberú. Slovensko potrebuje ísť ďalej a pôjde aj po hlavách tejto koalície. Prekročí ju a pôjde ďalej. Ale nevráti sa pred tú lavičku. Teraz sa mení éra. Už tá generácia Bélu Bugára, nakoniec moja generácia, ja sa chcem či nechcem, musím rátať samozrejme k tým starším, tá generácia sa už nikdy nevráti. Tá svoje vykonala dobrom, zlom, ale je preč a krajinu musia riadiť mladší ľudia. Akých si zvolíme, takí ju budú riadiť, ale nemôžu ju riadiť do nekonečna ľudia z novembra 89. Čiže je treba pustiť schopných ľudí dopredu a oni, ak táto koalícia zlyhá, tak pôjdu ďalej. Určite sa nepôjdu vracať do sveta našich ľudí, ktorí vlastne demotivoval od nás odchádzajú najschopnejší ľudia, lebo sú demotivovaní tým, že schopnosti nestačia. Keď nemáš známosti, nemáš politickú legitimáciu, alebo nedávaš obrovské úplatky, nie si v systéme korupčnom, tak nebudeš mať úspech. V takej krajine čestní, schopní ľudia nevidia perspektívu. Kto si zoberie 30-ročnú hypotéku, aby vsadil na takúto krajinu? Takže mnohí, ktorí majú talent, majú schopnosti, ktorí naozaj sú tým najvzácnejším, čo tá krajina má, tak tí nám odchádzajú v 10 000, 100 000. Do zahraničia. To je najväčšia kríza Slovenska. Rozprávate sa o tom takto aj s Igorom Matovičom, respektíve ak hovoríte o tej novej generácii politikov, považujete ho za takéhoto nového politika? Bez pochyby. Igor Matovič, môžete mu vyčítať jeho
nekultúrnosť, jeho niektoré čudné spôsoby, alebo trnavský prízvuk, ale Igor Matovič je pionierom v boji tejto generácie o svoje miesto pod slnkom. Však tá pseudoopozícia, akú posledné roky voči Ficovi predvádzali iné strany. Matovič na to mal výborné slovo, že jemnúčko hryskali. Veď potom sa ukázalo, že oni vlastne s tým Ficom piekli. Tak takýto model by nás zaviedol do nejakej novej totality. Igor Matovič začal brutálnym slovníkom pomenovávať veci, ale tie veci boli brutálne. Začal protestovať pred Bonaparte alebo vyťahovať veľmi osobné útoky, ale tie veci boli veľmi osobné. Až potom, keď sa zabili tí dvaja mladí ľudia, tak mnohým došlo, že to nebolo prepiaté, čo ten Matovič hovoril. Že naozaj okolo ministra vnútra, okolo premiéra je prostredie, pre ktoré potom aj prezident použil slovo mafia. Mafianizácia štátu. Únos štátu. To je nová skúsenosť po tej tzv. Čiernej diere Slovenska v 90. rokoch, kedy si zákon vykladal po svojom Vladimír Mečiar. To je druhé a často sú to tí istí ľudia. Je to stále tieň komunistov, ešte dokonca aj tieň, ktorý zostal po ľudáckom režime. Čiže Slovensko je pred istou hranicou, týchto tieňov sa tá mladá generácia naveky zbaví a pôjde už bez nich. Ale Igor Matovič bol premiérom, vyhral voľby a musel tento svoj post opustiť, pretože zrejme sa inak nedalo v tej koalícii ďalej existovať. Niektoré tieto veci, o ktorých vy hovoríte, to jeho správanie je pre mnohých nepriateľné. Takto si nepredstavovali politika a vôbec nie už štátnika. Zobralo vám to veľmi veľa bodov ako víťazovi volieb. Nemalo to byť trochu inak, nemalo to byť trochu slušnejšie, by som povedala, možno aj štátnickejšie? Všetci títo politici, vrátane aj pána Kisku, aj pána Matoviča, aj pána Sulika, nešli iba okolo. Po tých kľúčových voľbách v 20. roku tu stáli na scéne nejakí ľudia, ktorí zápasili s Ficovým modelom štátu už prinajmenej jednu dekádu. To neboli náhodní nejakí, že vybratí z tej populácie. Takýchto ľudí tá generácia poslala do politiky. Tak toto je. A oni ten svoj chodník musia vyšlapať, tú lavičku prejsť. Môžu z nej spadnúť, no bola by veľká hanba, keby sa v polovici otočili a išli sa vracať, ako naznačuje pán Kolár, že on sa vlastne v istom zmysle vracia. To je tá skutočná prehra. Igor Matovič sa určite nebude vracať, môže z tej lavičky spadnúť, ale zdvihne sa a pôjde ďalej. Ja som presvedčený, že tú energiu v sebe má. On je nositeľom silnej antikorupčnej agendy a tohoto sa určite nevzdal. Čiže nakoniec jeho odchod z funkcie varí bol kvôli nejakej korupcii alebo kvôli čomu vlastne? Keď sa tak spätne na to pozriete, kvôli čomu? Bolo že chcel kúpiť Sputnik? Konfliktu so Sulikom a... To boli vnútro koaličné konflikty. Lebo aj to, že chcel ľuďom ponúknuť aj Sputnik, vecne vzaté, na tom nič negatívne predsa nie je. No, skončilo to veľkým fiaskom pri tom počte zaočkovaných. Skončilo to fiaskom, ale jeho snaha sa počíta. A to, že koľky tú snahu využili, bolo na tých ľuďoch. V každom prípade Igor Matovič odišiel preto, ako tá koalícia, v akej je kondícii, a tá kondícia nie je dobrá. Ako som povedal, sú to noví politici, prežívame generačnú obmenu, ktorá je súčasne s COVID-krízou, ktorá už prerastá, vlastne pre mnohých dávno prerastla do ekonomickej krízy, lebo tí, čo mali krčmy, tí, čo mali fitka, proste tisíce ľudí, ktorí sa vedeli živiť svojim podnikaním alebo svojim remeslom, tak prežívali biedne roky a tento štát nie je taký bohatý, aby mohol uspokojiť úplne všetkých v takej krízovej pandémii, ako je táto najväčšia
odkedy žijeme. Prvá takáto skúsenosť. Čiže nová generácia v úplne novej situácii a kde ešte predošli rutinní bývalí komunisti nám zanechali v každej oblasti nevyriešené problémy. Však každá tá oblasť, ja som pred voľbami používal termín, že Augiašov chliev, veľmi zlý termín. To je desiatky chlievov, ktoré každý, keď otvoríte, spravodlivosť, polícia, životné prostredie, odčadiaľ vypadávajú buď korupčné vzťahy, ale navyše aj nevyriešené problémy. Lebo s národnými parkami nám zanechala bývalá vláda aj infringement. My čelíme súdnemu podaniu teda s nevyriešenými národnými parkami, lebo oni ich chceli tiež ustanoviť ako právne subjekty, ktoré budú mať svoj les. Chceli ho previesť z ministerstva poľnohospodárstva presne tak ako my, ale neurobili to. Neurobili to. Výsledkom je, že sme na súdnom dvore kvôli drancovaniu lesov a Slovensku hrozí vážna pokuta, ktorú môže Európsky súdny dvor ktorýkoľvek deň už vyriecť, lebo najprv nám dali v 17. roku upozornenie, v 19. roku infringement a minulý rok, keď Boris Kollár na Muránskej planine vyhlásil, že nič sa nebude zónovať, tak v tie dni nás podali v Európe na Európsky súdny dvor ako ľudí, ktorí ničia prírodné hodnoty a dokonca v zónach, kde sú tie najvzácnejšie. Dovládne táto vláda? Tak ja chcem veriť, že dovládne. Ja jej to naozaj prajem. Prajem tejto odvážnej partii, lebo vrátane toho Borisa Kollára každý nejaký svoj Rubikon prekročil, keď išiel do tejto koalície. Prajem im, aby tú svoju misiu splnili. Ak si uvedomia naplno tú šancu, historickú šancu, ktorú majú, tak ešte stále ju môžu splniť s takou cťou, že si vybojujú ďalšie vládnutie. Ak ju nesplnia, ak nehajú opozície, aby im rozobrala poslanecké kluby, aby im zmanipulovala ešte aj také jasné veci, ako je boj s pandémiou, kde vlastne štát rozdáva vakcíny, o ktorých sme pred rokom snívali, aby už boli. Spomeňte si pred rokom. V novembri ešte žiadna vakcína neexistovala a my sme hovorili, až budú vakcíny, to už budeme za pandémiou. Vakcíny došli, štát ich rozdával zadarmo, ešte ľuďom núkal, aby si vybrali, keby to boli cukríky teda medzi nami. A išlo sa tak, že sa súťaže urobia, a oni naozaj naleteli na antivaxerstvo a skoro polovica obyvateľstva sa vlastne bráni chrániť svoje zdravie a zdravie svojich blízkych. Žijeme naozaj iracionálnu dobu, postfaktuálnu dobu. Čokoľvek sa dá tvrdiť a ľudia si to, ak chcú, na Google vygooglia a zdá sa im, že sami si našli aj liek, aj rady, aj recepty, aj spôsob, ako riadiť krajinu. V skutočnosti je to zdanie. Skutočne tí vedci veľmi dobre vedia, prečo odporúčajú očkovanie a bez toho očkovania Slovensko sa bude zvíjať aj v ekonomickej kríze. A práve s týmto hrá Robert Fico a opozícia. Takáto bezohľadnosť nie je, hádam, nikde v Európe, že opozícia sa naplno zakusla a demagogizuje očkovaciu kampaň, klame, šíri hoaxy za každú cenu v snahe rozvrátiť šance tejto vlády, aby nevyužila ten plán obnovy, tých 6 miliard, aby nevyužila ďalšie európske fondy, ktoré teraz začína nové programové obdobie, a aby nevyužila aj všetky tie nové šance na reformy, ktoré tá nová generácia má v rukách. Ste člen vlády, keby ste mohli prezradiť, hrozí niečo také ako tie lokálne lockdowny alebo núdzový stav? Rútime sa do takéto situácie? Tak lokálne lockdowny nie sú žiadna tragédia. Je to proste... Pripúšťate to. Pre tých, ktorí sú nezaočkovaní, sa v tých lokalitách, kde by už neboli nemocničné kapacity, prosím vás, musia umožniť nejaké limity. Pretože ak budú zomierať na chodbách alebo v garážach, tak to, hádam, nie je náš cieľ.
Čiže vláda sa stará o to, aby tam, kde sa vyčerpali už úplne zdravotnícke kapacity, aby sa urobili tie isté opatrenia, aké robia inde. Napríklad v Rakúsku je lockdown oveľa širší. Ale pre nezaočkovaných. Však aj toto je myslené, alebo pokiaľ viem, tak sa plánuje, toto sa má týkať pre všetkým nezaočkovaných. Už to bude kedy známe na budúci týždeň? Myslím, že zajtra na vláde otvorí minister zdravotníctva rady, ktoré si priniesie od odborníkov. Treba povedať, že naozaj to je veľmi nebezpečné. Mne zomreli dvaja blízki priatelia, ktorí pred tými 32 rokmi tvorili jadro koordinačného výboru, no vtedy rodiaceho sa hnutia VPN. A to je Miro Cipár a Eugen Gindl. Obaja na COVID. Je to skutočne vražedná choroba. V okamihu, keď sa spojí s akoukoľvek komplikáciou, tak aj u mladých ľudí je vražedná. Keď sa spojí s vekom, tak tam je to úplne jasné. Neverte sprostostiam o tom, že očkovanie nepomáha. Očkovanie zatiaľ je naša jediná cesta, ako z tejto pandémie von. Škoda, že sme nedostali už čas a šance na Bratislavu, na hlas. Tento úžasný dokument, ktorý bol pred novembrom. Vy ste jeho spolu autorom a keď ste už spomenuli Eugena Gindla, on bol možno pre vás ten dôležitý človek práve pri tejto publikácii. Rovnako aj Miroslav Cipár, ktorý vás verejne vtedy veľmi podporoval ako skupinu nadšených slovenských ekológov. Ďakujem veľmi pekne ministrovi životného prostredia Janovi Budajovi, že si našiel čas na reláciu Ide o pravdu. Ďakujem pekne a všetkým prajem pekný sviatok 17. novembra. Aj 17. novembra 2021 ide stále o to isté. O verejný záujem, o slobodu, o demokraciu a o pravdu.